Čaute. Ferrari pred pár dňami predstavilo znovu zrodenie legendy modelu Testarossa. Neviem, či ale vieš, že v roku 2017 Ferrari prišlo práva na ochrannú známku používania názvu Testarossa. Ak si o tom nevedel, tak sleduj ďalej, dozvieš sa viac. Najskôr si ale predstavme nový model, je 849 Testarossa, ide o nástupcu modelu SF90, je vybavený 4-litrovým motorom V8 Twin Turbo, ktorý je doplňaný 3 elektromotormi, systémový výkon je tam 1050 koní, čo ho vystrelí z 0 na 100 za 2,3 sekundy. Ferrari predstavilo verziu Spider a verziu Coupe. Verzia Spider bude o 40 000 eur drahšia, čo vychádza na rovných 500 000 eur. Ferrari takisto predstavilo paket Fiorano, ktorý vozidlo odľahčí o 30 kg, ide o odľahčené sedadlá, odľahčené materiály a takisto odľahčené disky kolies. S paketom Fiorano to vozidlo prekonalo na okruhu vo Fiorane model SF90X Stradale, čo je už okruhový nástroj, čo je už úctyhodný výkon, pokorilo ho 0,2 sekundy na kolo. A teraz si už povedzme, prečo vlastne Ferrari v roku 2017 stratilo práva na ochrannú známku označenia Testarossa. Išlo o súdny spor s nemeckou firmou Autech, ktorá vyrába RC modely a detské hračky, kde súd vyhovel tejto firme a priznal jej práva na ochrannú známku z dôvodu, že Ferrari od 90. rokov nejakým spôsobom nevyužívalo názov Testarossa. Ferrari v roku 2020 sa podarilo túto značku vysúdiť naspäť, odôvodňovali si to tým, že používali názov Testarossa pri predaji už existujúcich vozidel a takisto vyrábali náhradné diely pod označením Testarossa.